Krstíme dnes štvrtý album skupiny Nany, ktorý sa volá Cesta za slobodou. Aká to bola cesta za štvrtým albumom? Klukatá, samozrejme, dlhá, klukatá a sme radi, že sme na konci. Takže tak nejako, no. Čo to znamená byť na konci? Že je vydaný, aké máte plány ďalšie? No, rýchlo sme to chceli teda spraviť, aby sme mohli robiť 5. album. No, o to išlo. Lebo sme mali už toľko pripravených pesničiek, že sme to chceli nahrať a teda, aby sme mohli vymýšľať ďalšie a tak. No. A ja sa ešte spýtam, že ako vyzerá, keď Nany tvorí album? Kto robí hudbu, ako vznikajú pesničky? No tak ono je to tak, že s týmto zoskupením vlastne, že kedysi, keď sa rozpadla heavy metalová formácia, ktorej tuto Kišut predstavoval Atosaja, Arabisa, takto sme sa nazývali, tak kvázi. A sme hrávali heavy metal a nejako sa to rozpadlo, tak potom som zostal taký akože nejaký smutný. Ale keď som si to tak zhodnotil celé, tak som si povedal, že ďalej budem pokračovať takým spôsobom, že sa budem viac menej spoliehať ako keby na seba. A som sa rozhodol, že budem robiť iba vlastnú tvorbu a začal som zháňať ľudí, teda, ktorí by ma v tom podporili a ktorí by moje nápady nejako mi pomohli zrealizovať. Prvá bola Lienka, ktorú som stretol, ktorá do toho išla a veľmi mi to pomohlo. A potom už prišiel Fikec a ostatní a som veľmi šťastný, že máme za sebou 4 albumy a nejakým spôsobom to funguje. Takže všetky pesničky sú akoby moje, aj texty a som veľmi hrdý, že títo ľudia mi v tom pomáhajú a je to naozaj veľké šťastie. No, keď som počúvala vlastne tak váš album a my sme už jeden koncert až takýto počuli, tak ja mám pocit, že tam nastal taký zvláštny posun vo vašej tvorbe, že je to svojím spôsobom stále určite jednoduchšie, ale o to krásnejšie a také citlivejšie, jemnejšie, hlbšie. Takže ako vnímate vy ten album? Čím sa líši od tých predchádzajúcich? No, samozrejme tou akože nástupom tých bicích a tej gitary Kišutovej, tak chytilo to takú trošku energiu, ten sa rehoce. Za chvíľku budem mať slovo, tak potom sa všetci rozpočíme, alebo ako. Bol frajer na pozvánka, našeli kde a... Dobre, no čo som to vlastne, čo si sa to... Ja aj ten album sa líši v podstate tým, že teda chytili sme takú chuť trošku si skočiť a trochu tak akože živšie. Predtým sme akože robili také smutnejšie veci, možno s výnimkom toho prvého. No a s tým, že sme začali hrať súpravu, Slavino teda začal hrať súpravu, tak to je teraz trochu také ako keby reskejšie a tak ako si povedal, no akože odrhovačka na 2 akordoch, nejaký ten jeden motív a taká jednoduchosť slova tiež akože moc nepreháňame to s tým. Tak, no. A tak nejako. Ešte si zabudol najdôležitejšiu vec, že ešte aj obal je iný na tomto albume ako na tých predošlých. Barevnejší. Obal, dobre, že mi spomínaš. Peťko Žolto tu sedí medzi nami, som strašne šťastný, že dovolil, aby som použil na obal jeho malby. Videli ste ho aj v tom klipe Moreplavec. Zatlieskame Peťovi Žoltovi. Obrazy Petra Šolta je možno takisto vidieť vo foaje kultúrneho strediska. Ja sa ešte otočím na túto stranu. Chcete niečo dodať? Čo ti poviem? Všetko, čo malo byť povedané, je povedané a čo nemalo byť povedané, bude zahrané. Dobre, ďakujeme. A ja sa ešte na úplne posledná otázka. Vy tu máte dnes hostia, ktorý bude aj krstiť album, tak niečo nám o ňom povedzte. Je tu Martin Geisberg, ktorý prišiel a pokrstí nám album, však aj zaspievame spolu pesničku. Sme veľmi radi, že tu je. Je to môj veľmi krásny duchovný brat, s ktorým sa máme veľmi radi a je mi cťou, že prišiel. Som aj ja tvoj duchovný brat? Samozrejme, Kišut je môj duchovný brat v tomto živote už oveľa skôr. O minulých životoch ešte len budeme mať diskurs. To bude
ešte potom pri tom víne, keď skončí krst. Takže ja ďakujem kapela Nani zatiaľ, Čuondo San sa už chystajú, takže dáme si ďalšie kolo a potom bude na radu krst.